Sedíme na sedadle. Potom sa postavila mohla. Boli 113 km, hej, ale bez odporu vzduchu, reálne to není možné. Vyzerá to tak, policajti nachystaní, cyklisti tiež, myslím si, že môžeme pomaličky vyštartovať. Keď som si klikal trasu na tento ročník, tak som si hovoril, že občas efektívna cesta nemusí byť najrýchlejšia, ale možno chcem ísť občas aj krajšou cestou za cenu toho, že mi to bude kúsok viac trvať a potom ma to bude vďaka tomu viac baviť. Celkom som si to užil, teda veľmi som si to užil. Toho dobrodružstva bolo až, ale stalo to za to. Zo sámkových slov by mal človek pocit, že sa preteky išli len za slnečného počasia a s vetrikom do chrbta. No ale to veru nie. Zdravím, neviete, kade ide modrá značka turistická? Jo. Celý aftermovičko bude o tebe. Čo, nikomu inému sa nechce v daždi jazdiť? A toto nedávajte na internety. Na kameru. To je jak malé deti vo váni, že kto má viac, vieš, že... Áno, ja to nedám. Inak to je hrozné na Garmine, že to sa nedá ovládať. Zapamätajte si tento moment, lebo k tomuto turistickému chodníku sa o chvíľu ešte vrátime. Požičala som si predposledný deň pred pretekom kolesa od kamošky a neviem, či to bolo kolesami alebo mnou, tak išlo sa mi super až do momentu, keď nezačalo pršať. Tedy samozrejme môj morál išiel veľmi dolu. No a ako to išlo prvé dni za pekného počasia? Pozrime sa na pretekárov a pretekárky, ktorých povinné segmenty previedli cez Rakúsko, Česko, Slovensko a Poľsko. Bol to zážitok, ale nebola taká kríza, že by to bolo, že nejdem. Keď už bola kríza, tak som zdal ten flektor, ktorý začal písať a išlo sa ďalej. Takže strašne mám rada túto komunitu cyklistov. Podľa mňa je to veľmi pekná socializácia aj v rámci takých cyklistických vzťahov. Veľmi sa mi to páči.
také čakačky dlhé, nie? Si tu nejakých dvoch dáme No, potom čo? a ideme ďalej. Hľadanie. Tak treba to počkať na nejakú väčšiu skupinu. Lebo fakt točím, ja mám na tých istých. Stále. Hej, ale tú väčšiu skupinu môžeme dať zase ďalej na inom mieste. Či toto je také dobré miesto, že chceme na toľky? No nie, ale nemôžeš už nikoho. Ale spočík dobrý. Lebo prichádzajú odtiaľ spoza tých stromov. A na 70-200 je to dosť cool. Stávali sme 4:30, sme za Štenbergom, ideme na Pradet. Tento východ je krásny, ale fúka strašne, sú 3 stupne. Takže tí, ktorí spáli vonku, to museli mať masakrálne. Jo. Mám nějaký kašel, rymu. Není mi dobře vůbec. No, bylo 2 pod nulou na Pradědu. Takže, a já jsem už nastupoval tak nějak po nemoci. Takže to nechci pokoušet. Čiže kam ideš? Jedu na vlak do Uničova. Máš ďaleko ešte? Asi 20 kilometrů. Netrápili sa len cyklisti, ale aj mediálny tím. Dominikovi a Pepovi totiž nenapadlo, že na množstvo ciest, ktoré sú zahrnuté v povinných úsekoch, sa nedá ísť autom. Nájsť tak najkrajšie miesta pre nakrúcanie a fotenie nebolo vôbec jednoduché. Tuto je cesta na Pradec. Hore, ale tu je jasná značka. Tu sú lesy Českej republiky, Pepo sa išiel spýtať, ale asi sa to úplne nepodarí. Lenže my ďalej nemôžeme a to sme úplne na začiatku. A cesta dookola z druhej strany je 1,5 hodiny odtiaľto. A vlastne ešte by si mal povedať, že sme úplne inde. To som už hovoril. Nie, my sme dlhé strane, kde začína segment. Dobre sme. To sme. Ale keď chceš ísť na Pradet autom, tak je to presne z druhej strany, čiže 50 minút na to. Včera som trpel a postupne sa to zlepšovalo. Neviem, asi som nejak otupel. Ale zabaliť som sa chcel už v Rakúsku. Dal by som si kávu. Takú dobrú, silnú. Aj 2. Aj kávu ste mohli doniesť nejakú. To by ste mali mať povinne v aute, vidíš? To je dobrý nápad. To musím Peťovi povedať na ruku. No, počasie zatiaľ máme super. No, tak uvidíme, čo to bude ešte dnes.
to celkom. Zima v jazdoch, hore kopcom teplo, ale ináč fajn. Stalo sa niekde, alebo nie? Spala som v hoteli. Ale je to taká noc, keď všetko bolí. Ale v pohode. Ideme ďalej. Na Prodec! Vy ste spali asi lepšie ako my. Kde ste spali? No, Na šelke na stole. na šelke na pumpe, posediačky. Koľko ste spali? Doslova, pol hodinu. A stratili sme, neviem, 4-5 hodín len tým, že sme uvažovali čo ďalej. A aj tak sme nenašli ubytovanie na poslednú chvíľu. Tak sme skončili na šelke, v šumperku, na stole posediačky. A zdá sa, že sme neboli jediní, pumpár nám hovoril. Medzi tým si naši chlapci našli miesto s krásnym svetlom. A čakali a čakali. A keď ich už nádej opúšťala a mysleli si, že už nikoho pri západe slnka nenatočia, vtedy sa to stalo. Ide Pepo, ide. Ide cyklista. Hore. Červený. Konečne. Kde? Tam. Teraz ide auto za ním. Daj dron. Robíš si prdel. Nie, no, ale nemusí to byť cyklista, ale ide niečo hore. Okrem, teraz opäť zbieha to auto. Nie, to auto išlo inde. Áno, odbehlo ho teraz auto. Hop. Congratulations guys, welcome. Thank you. Hi. Ciao, congratulations. Thanks. Geil. Schön. Was tough this year. Tougher than last year. Yeah. You think? Yeah. For us. For us. Much harder. No nič. Vráťme sa teraz na začiatok. Pamätáte si na legendárnu skratku, ktorá zlákala Samka a aj ďalších cyklistov? Pripomeňme si, kto tento geniálny nápad vôbec dostal. Počuj, a tu ide taká gravelová cesta, ja som ju išiel. Akože není to úplne že najpríjemnejšie, ale je to že výrazná skrátka si myslím. Ja gravelom nejdem, Peťo. Nejdem gravelom, fakt. Ale ušetríme tým naozaj že veľa času. Ak Tak sa rozdielme. Že ja pôjdem gravelom, ty pôjdeš po ceste? Hej. A stretneme sa v Zázrivej. Zázrivej? Tep 140. Ale stojí to za to, som si tým istý.
Stojí to za to. Nie som si istý. Ja toho Lukáša dneska dám. A budem jesť zázrivé korbáčiky. A bude šlápať. A či sa dá na 32-kách plášťoch prejsť naozaj všetko, si prišla skúsiť aj Maťa. To bude rýchlejšie. Aj keď nohy mi už asi nevedia viac odumrieť. Fuj. A niekto to tlačil. Sú tu nejaké otlačky kolies. Ježiš, mi úplne mŕtve nohy. Ja som stala asi 20 minút za dve noci. Ako to vráva Borko, 32 zvládnu všetko? A kým Maťa kričala v lese na medvede, nad Hriňovou sa zniesli čierne mračná a hustý dážď. Ako to ide? Mám dobré oblečenie, som zachránený, bol nepremoký, takže super, takže v pohode. Bol to taký obyčajný deň. Borko, nebolo to nič, úplne s prehľadom. Na budúce vymyslí niečo ťažšie. No, niečo bude. No, najzaujímavejší okamih bol asi, keď som sa rozhodla gravelovou skratkou, ktorú som si úplne nepremyslela. Mapy CZ ma poslali po žltej turistickej. A teda hneď ako som vošla do lesa, začala búrka. Potom som sa tam motala. Aj by som sa opustila, keby to malo zmysel, ale som si potom povedala, že idem radšej nejakým smerom a nejako sa vymotám. A strátila som okuliare, to ma nahnevalo, ale no aspoň ma teda nerafli 2 medvede, ktoré som potom stretla. Čo teda opäť unikátny zážitok, ktorý som ešte nemala a som rada, že sme sa navzájom naplašili tým, že som zavrieskala a ušli. Ale no, nebolo mi jedno, keď som mala ísť vlastne smerom za nimi. Chcel som utopiť 2 káble, všetko svoje oblečenie, takže záver bol vyčerpávajúci, ale stalo to za to. Čím dál těžší mě to přijde. Když jsi viděl ty lídry, jak jsou hrozně před tebou a pak najednou v těch jeseníkách byli hrozně dlouho, tak se zjistilo, že to asi nebude taková prdel. No. To keby mamka vedela, kde som, čo som, tak mi to zakaže. Ale mokrá na pumpe som si pýtala pytel do koša a použila ako pončo. Ale nevadí. Bol to zážitok. Ten minulý ročník bol asi náročnejší pre mňa. Takže super. Na pewno po przyjechaniu na metę czuję ulgę. Czuję bardzo dużą ulgę, że udało mi się dojechać tutaj w jednym kawałku, cały i zdrowy. Na pewno końcówka wyścigu była bardzo wymagająca. Nie dość, że były do podjechania dość strome podjazdy, no to również musiałem gonić. Musiałem gonić Michała, który po parkurze na Polanie odjechał mi na 2 godziny, no i potrzebowałem dłuższej chwili, żeby go dogonić. Na szczęście udało się to osiągnąć przed Wrzeszczówką.
správne? Som to správne, niekde inde sa takto vítajú? A už aj minulý rok som vravala, že nové zážitky alebo nové asi dojmy nebudú už, ale vždy ma to prekvapí, no. A opäť tento ročník mal svoje ťažké úseky a no najťažší bol určite zase záver, lebo to už proste človek nevie ani sedieť, tam ešte teda mám čo doľaďovať. Zvládla som to opäť okolo tých 60 hodín, takže som rada a vlastne som prišla štvrtá, čo je taký môj najväčší výkon zatiaľ, čo sa teda teším.